Zima nám prináša dve veľké príkoria. Jedno je tma a druhé chlad. S tmou sa vysporiadame tak, že zavrieme oči a zameriame pozornosť do seba, a s chladom tak, že sa mu vystavíme a následne sa zahrejeme. V Kundalini jóge máme efektívnu techniku, ktorá kombinuje prvé s druhým a zároveň nám zväčšuje kapacitu pľúc, zefektívňuje dýchanie, posilňuje nervovú sústavu, posilňuje srdce, pozitívne vplýva na ľadvinky a nadľadvinky a celkovo posilňuje odolnosť organizmu. Ak ste sa práve vrátili unavení, uzimení z práce alebo vyliezli z ľadovej vody, meditácia pre aeróbnu kapacitu a efektivitu je tu pre vás.